Ako nespackať expanziu do zahraničia? Roky podnikáte na Slovensku. Darí sa vám, tak sa rozhodnete expandovať do zahraničia. Kúpili ste si stánok na vychytenom veľtrhu. S veľkými očakávaniami to tam idete rozbaliť. Prídete na miesto a hneď vás zavolajú na koberček. Na rovinu vám vysvetlia, že vaša značka je v priamom konflikte s právami duševného vlastníctva iného vystavovateľa. A dostanete dve možnosti. Buď pristúpite k zmieru a so sklonenou hlavou opustíte veľtrh, alebo to zoberiete na vedomie a vystavíte sa hroziacim následkom. Napríklad, že vám stánok zavrú a uvalia na vás finančné sankcie. Hanba na 100 rokov. Úspech na Slovensku neznamená otvorenú náruč zahraničia. Začínate tam prakticky od nuly. Nepodceňujte ochranu značky pred vstupom na nový trh. Riešte to proaktívne. Ušetrite si kopu starostí. Keby niečo,